Takže prvá hodinka expanzné strelivo, druhá hodinka experti na tému baterka na zbraní alebo nie na zbraní. Čiže my sa dnes budeme baviť o strelive s expanznou strelou. Expanzné strelivo je niečo iné. Expanzné strelivo je nábojka, ktorá neobsahuje žiadnu pevnú strelu, respektíve v zmysle nášho zákona žiadnu strelu, pretože podľa nášho zákona strelou je nielen teleso, súbor telies, ale aj látka určená na zasiahnutie cieľa. To, či budete mať baterku v ruke alebo baterku podvesenú na zbraní, vám dá odpoveď len to, že zažijete niekoľko, nie jeden deň, ale niekoľko simulácií. A ja som za to, aby som mal baterku v ruke, len kvôli tomu, že tá baterka mi dáva oveľa viacej možností, ako tú svetlo, alebo teda baterku použiť, než aby som mal na zbraň. Hej? A môžete na ľudia, čo budete preklad, vybírate alkohol, budete bater, používate zbraň. Konáte rámci zákona použitia zbraní. Podporujete úžasnú vec a chcem vás veľmi pekne poďakovať za vašu podporu a popriať vám všetkým veľa úspechov v živote a hlavne zdravia, lebo bez toho sa nepohneme nikde, ja si to uvedomujem. Finančné prostriedky sme použili na prvý pobytový tábor pre deti s autizmom, ktoré mali možnosť si vyskúšať byť samostatné a pri tej samostatnosti im pomáhali dobrovoľníci. Rodičia mali prvých 5 dní, kedy boli bez detí, deti boli bez rodičov a dobrovoľníci získali do života super skúsenosti, ktoré môžu v budúcnosti používať v praxi.